Čaute, motorajďaci. Pozdravujem vás z ďalšieho dielu nášho editoriálu. Je to vlastne súbor takých kratších videí, ktorom sa vám snažím ukázať zákulisie našej novinárskej práce, nejako zrekapitulovať to, čo sme v poslednom období spravili a zároveň vám aj povedať alebo spraviť nejakú tú upomienku, pripomienku na to alebo pozvánku, čo pre vás chystáme v najbližšom období. Tento editoriál využijem aj na to, aby som všetkým zaprial krásne sviatky, ktoré máme pred dvermi Veľkú noc, takže vám želám týmto veselú Veľkú noc. No a môžem sa vrátiť spätne teda k marcu 2019 a k tomu, čím sme žili. Nemôžem začať ničím iným ako KTM 790 Adventure R, čo bola veľmi úspešná záležitosť. Vlastne jeden z prvých kúskov prišiel do Košíc a neváhal som a bol som si ho hneď vyskúšať. Spravil som o tom dve videá, ktoré mali obrovský úspech aj na naše pomery, videlo ho viac ako 35 tisíc ľudí, obidve tieto videá dokopy. Tá motorka ma veľmi chytila za srdce a už teraz vám môžem povedať, že čoskoro si ju pôjdem vyskúšať aj do Chorvátska. No a samozrejme, marec, to bola Incheba, to bola motocyklová výstava, to bolo neskutočné množstvo ľudí, ktorým sa páčia motorky, ktorí fandia motorkám, ktorí prišli na výstavisko, nemohli sme tam chýbať, ako už veľa, veľa rokov. Tohto roku tá Incheba trošku zmenila, rozšírila tie priestory a vďaka tomu sa tam vytvorilo aj to pódium. No a práve na tom pódiu sme my riešili kopu programu. Najprv to mal byť len Milo Laky Sloboda, ktorý bol zároveň hosťom v našom stánku a nakoniec sme teda formou besedy spovedali, alebo ja som teda spovedal aj našich dakaristov Ivana Jakeša, Štefana Svitka, aj jazdcov, čo jazdia African Eco Race, Jana Zaďka, Maťa Benka, samozrejme Mira, Lakyho Slobodu. No a okrem toho sme krstili motorkársku mapu. Tá mala veľký úspech, už prvý deň sa vypredalo všetko, čo vydavateľstvo CBS na výstavu donieslo, tak sa musel na piatok a na víkend doniesť ďalšie zásoby, čo nás veľmi teší. Nová motorkárska mapa je teda na svete. Na výstave ju pokrstil Marek Slobodník a bola to sranda. Vlastne z tejto výstavy sme riešili takú vec ako live prenosy. Máme ich tam v našom YouTube kanále. Každý deň bola jedna alebo dve liveky. Z týchto besied máte to v plnom zázname, sa to dá pozrieť aj teraz. Vieme, čítali sme vašu kritiku, vieme, že ten zvuk tam nebol proste ideálny a najlepší. Už som to riešil s zvukárom v Inchebe. Ak to budeme riešiť budúci rok, tak už máme technické riešenie, ako to spraviť, aby sme priamo ten zvuk z tých mikrofónov dostali do toho videa v plnej kvalite. Na výstave sme samozrejme ocenili aj naše ankety Cestopis roka, odovzdali ceny Bike roka, Video, Test roka a tak ďalej, v ktorom vlastne vyhlasujete za našu prácu, za to, čo sa vám páčilo a za to vám ďakujeme. A samozrejme sme žrebovali aj výhercov, ktorí už postupne dostávajú svoje ceny od našich partnerov. Hneď po výstave sa rozbehla už aj naša testovacia práca. Zverejnili sme test 690 Enduro a SMCčko, ktorý bol z Portugalska. Následne som cestoval znovu do Barcelóny, do Španielska, kde som v parádnych podmienkach jazdil nové pneumatiky Dunlop Mark 3. Už krátke prvé dojmy a prvé videá a fotky ste si mohli pozrieť a plnohodnotný test ešte pripravujeme. No, ďalej chalani sa boli povoziť v Tunisku, v Dunách. Koho toto zaujíma, tak mohol priamo naživo sledovať každý deň reportáže aj s fotkami. Zverejnili sme starší test Grand Ameriky, parádneho 6-valca zo stajne BMW. Ten sme si pripravili ešte úplne na jeseň a naplánovali sme, načasovali jeho zverejnenie na toto obdobie. No a samozrejme, prvý test, ktorý sme robili tohto roku, pripadol na Javu 350 špeciál, motorku, ktorú sme nestihli minulý rok. Práve preto, že bola hodne testovačka vybukovaná. A tohto roku som si ju zobral hneď ako prvú. Musím povedať, že to malo parádny ohlas, taký ako býva zvykom. Niekomu sa tá motorka páči, niekomu nie. Každopádne videlo ju viac ako 10 tisíc ľudí za tých pomerne pár dní, ktoré tam zverejnená je. No a potom sme nemohli chýbať na otvorení nového dealera Triumfu. To bolo v Banskej Bystrici. A z čoho sme vám priniesli aj video, aj fotoreportáž. A už som tak trošku prezradil, že sme tam otestovali aj vyskúšali jednu motorku. To vám zverejníme čoskoro a je to jedna parádna chuťovka.
Rovnako z výstavy sme si niekoľko zaujímavých motoriek ako Moto Guzzi, Triumph Scrambler alebo Honda Super Cup predstavili, aj keď zatiaľ bez jazdenia. Rozbehli sme už aj motoriadiacké typy, tradičnou povedzme, že jarnou činnosťou, a to je výmena oleja. Rovnako to tam máte k dispozícii. Zároveň by som v tomto videu aj spomenul taký fakt, že sa nám podarilo prekročiť viac ako 3000 subscriberov tuto na YouTube, čo je veľmi slušné číslo a fakt si to ceníme. V podstate na YouTube sme ako TV Motorride, ja neviem, aj 10 rokov možno, ale nikdy sme sa tak priamo YouTube a divákom, tak to poviem, nevenovali. Začali sme s tým len minulý rok, znásobili sme počet tých videí a tak ďalej, a keď sme začínali, mali sme okolo 700 ľudí. Za necelý rok sme teda toto číslo zvýšili na 3000 a to je veľké poďakovanie vám všetkým. Dneska je to už teda toto číslo prekonané a dúfam, že do konca sezóny ešte narastie, pretože pracujeme na tom, aby sme vám prinášali čo najviac zaujímavého obsahu zo sveta motoriek. Toľko teda k tomu, čo všetko sa nám podarilo. My tu máme nový mesiac, teda pred nami je nový mesiac. Ešte v apríl, ešte kúsok apríla a potom máj, a náš kalendár je neskutočne, ale neskutočne plný. Akcie sa začínajú striedať jedna s druhou. Teraz tu mám napríklad testovačku, ktorej sa venujem tento týždeň. Na tejto CBčke 500 X-ku som odjazdil v stredu toľko kilometrov, že som mohol byť už aj možno aj v Chorvátsku pri mori, alebo teda veľmi blízko tohto mora. Fakt jednoduchá a pritom veľmi dobre funkčná motorka s 35 kW na A2 vodičák. Dneska má parádne komponenty a všetko, čo si takto povedzme aj začínajúci jazdec môže prijať, ale ja som si jazdu na ne užil. Nechám si to ale do samostatného videa, do testu. Predo mnou mám ďalšie jazdenia. V máji budem dvakrát v Chorvátsku, raz na spomínanej 790, druhýkrát to bude jedna novinka zo Suzuki. Pôjdeme do Brna, budeme testovať nový Bavorák na okruhu. Pôjdeme do Ostravy, na Husqvarny. Mali by sme ísť na Slovakia Ring a na Ducati. Okrem toho ďalšie a ďalšie testy motoriek. Ten kalendár je neskutočne narvaný a máme čo robiť, aby sme to stihli. Zároveň do tímu priberám nového kolegu, ktorý čoskoro predstaví svoj prvý test. Zatiaľ asi teda v písanej forme na Motorajde, ale do budúcna uvidíme, ako mu to pôjde a či budeme spolu točiť aj videá. Verím, že áno. Je to staronový kolega, ktorý už pre Motorajde v minulosti pracoval. No a ako poslednú vec, ale určite v neposlednom spomeniem, že sa nám rozbieha ďalšia sezóna nášho predtým XL Rally Cupu. Tentoraz sme už zmenili názov na taký všeobecnejší, a to je Rally Cup. Stále sú to preteky otvorené pre všetky typy motoriek, ale hlavne stavané pre veľké cestovné endurá, čiže motorky nad 600 kubíkov, kategórie klasicky jednovalce, dvojvalce 600 a plus a dvojvalce nad 1000. Plus je tam tá kategória Open. Prvý májový víkend máme naplánovaný prvý pretek v maďarskom Tokóde. Úplne nová destinácia, nová trať, nové miesto. Takže ste všetci vítaní. Registráciu a všetky informácie nájdete samozrejme na stránke Motorite. No a ja využívam toto krásne počasie. Využívam parádnu motorku, ktorú mám k dispozícii. A pôjdem si ešte zajazdiť. Pozdravujem vás všetkých. Ďakujem za to, že sledujete náš kanál. Ďakujem za to, že sledujete stále Motorite.sk, kde tie informácie pribúdajú, kde to žije, kde máme diskusie a všetko s tým spojené. No a verím, že sa vidíme na cestách a na rôznych akciách a že budete naďalej sledovať naše videá. Tak vás pozdravujem z krásnej prírody a z parádneho aprílového počasia a želám všetko dobré do sezóny 2019. Majte sa pekne.